Hokejová nelegenda Peter Nešťastný vždy vie, o čo ide. Naši mladí fotbalisti majú radi nielen pekné veci na oblečko, úžasné účesy a farebné tetovačky, ale ako ste všetci zistili, tak doslova milujú žúrky a bujaré večierky. Aj keď ten posledný Senci mal od bujarého večierku veľmi ďaleko. Ja na tom nevidím nič zlé, veď každý bol mladý a my sme tiež žurovali v National Hockey League. A keď sa to u nás na izbe roztočilo, tak nezáležalo na ničom. Veľakrát ani na pohlaví. Raz som na vlastné oči videl, ako môj spoluhráč z Quebecu, kanadský čiperný ortuťovitý útočník Michel Goulet, rozkúsal a skonzumoval pohár od whisky. Takže ten mal vážne gule, áno? Ale netreba tým mladým veľmi závidieť. Však taká prostitútka, to je len slabá nápla za to, že im nešli na základke diktáty. A že močili do pohárov? Však to si len chceli vyskúšať urinoterapiu na tej bolačky. Rádio Anténa Rock.